15 rokov je v živote človeka niekedy iba okamih, inokedy celá večnosť. A presne 15 rokov oslavoval aj prvý profesionálny pretekársky okruh na Slovensku. Svojimi parametrami sa už pri svojom zrodení zaradil medzi špičkové okruhy v Európe, ale aj vo svete. Svojou dĺžkou sa navyše radí aj medzi najdlhšie homologované trate vôbec. Od svojho spustenia sa stal miestom množstva významných motoristických podujatí zaradených nielen do domácich, ale aj svetových či európskych šampionátov, a to tak v automobilovom ako aj v motocyklovom športe. Na Slovensko vôbec prvýkrát v živote pricestoval aj prezident Medzinárodnej automobilovej federácie FIA Mohammed Ben Sulayem. The start was excellent, and you know, when you invest something like this, you really have to do your homework in saying where you have to have a plan. And I always say, fail to plan is a plan to fail. So you have to have a good plan. And I can see the investors, you know, you cannot do it alone. Zatiaľ, čo sa mnohé okolité krajiny predbiehajú v hosťovaní svetových motoristických seriálov, na Slovensku sa stále potýkame s nedostatkom financií na podporu vlastných podujatí. To sa však môže v najbližšej dobe zmeniť, čomu má pomôcť aj memorandum o spolupráci medzi Medzinárodnou automobilovou federáciou FIA, zastúpenou jej prezidentom Mohamedom Ben Sulayemom, Slovenskou asociáciou motoristického športu, reprezentovanou prezidentom Dušanom Kobliškom, a Ministerstvom cestovného ruchu a športu, za ktorého signatárom je minister Dušan Kekety. My sme veľmi radi, že sme podpísali toto memorandum. V prvom rade nám vytvára inú komunikačnú bázu s našim ministerstvom športu a turistiky a prinášame benefity jeden druhému. A samozrejme, keď je to pod dohľadom FIA, ktorého sme členom a organizáciou, aj tá nám vie pomáhať veľmi veľa priamou podporou know-how a tým, aby nám umožnili organizovať veľmi významné a dôležité preteky, tak to malo veľký význam. Po podpise memoranda už nič nebránilo oslavám 15. výročia Slovakiaringu, kde boli samozrejme prítomní prezidenti FIA, SAMŠu a SMF, ale aj množstvo osobností zo sveta slovenského motoristického športu. Našli sme proste to miesto v rámci Slovenska, kde by sa takýto projekt mohol uskutočniť, a potom samozrejme ešte ďalší a možno o to viac náročnejší problém, ktorý sme museli vyriešiť, nájsť na to vhodných ľudí, ktorí to vedeli všetko zorganizovať, naprojektovať, dotiahnuť všetky potrebné stavebné povolenia a následne aj samozrejme zabezpečiť investície, dostatočný kapitál na to, aby mohol takýto projekt vzniknúť. Ja som nesmierne šťastný, že som mohol byť od prvých chvíle pri tom, že som chodieval s tímom ľudí do Rakúska, aby sme sa bavili o tom, aký bude layout a akým smerom sa tu bude jazdiť. To všetko boli úžasné veci pre mňa. Ten tým je dobre nastavený, má plán, ako bolo zdôraznené, lebo nemať plán znamená, že nemať predstavu, čo chcem robiť. Myslím si, že môžem za všetkých motocyklových pretekárov, ktorí jazdia na cestách, povedať, že sme veľmi radi, že teda máme Slovakiaring. Takisto sa tešíme veľmi dobrej spolupráce so Slovakiaringom pri organizovaní či už domáceho šampionátu alebo významných medzinárodných podujatí. Je to vidno, že to je nový okruh, chodím po svete a proste tie staré okruhy sú už také prežité a vyžité, by som dal povedať, tie európske hlavne. Mimo Európy nie, mimo Európy ten level je vysokánsky, ale toto je okruh, ktorý by kľudne mohli tu byť majstrovstvá sveta a určite by sa Slovakiaring za to nemusel hanbiť, lebo je to fakt na veľmi dobrej úrovni. A som rád, že je také vedenie, aké je, a že pán Čulík má dobrú partiu okolo seba a že máme podporu motoristi od nich, že nám tu dovolia trénovať, organizovať závody a že vôbec mladí naši jazdci, že majú možnosť niekde trénovať a jazdiť. Dúfam, že tu vyrastie aj majster sveta, alebo aspoň, aby sa zúčastňovali jazdci majstrovstva sveta. Ďakujem všetkým za to, že sa snažia pomáhať motorizmu. Pevne verím, že raz bude výročie oslavovať Slovakiaring, keď tá peťka, ktorá teraz na konci, bude na začiatku. A teda Slovakiaring, myslím si, že má ozaj perspektívu, má budúcnosť a určite sa toho dočkáme. Tak jak Slovakiaringu prajem veľa ďalších dobrých závodov s vysokou účasťou medzinárodnou a hodne šťastia ďalej. Ten okruh nikto nezoberie odtiaľ to teda, takže nech majú entuziazmus, nech majú náplň, a samozrejme manažment sa mení, ľudia odchádzajú, prichádzajú, ale tá stratégia nie je taká istá, proste motošport na Slovensku nech rastie. No ja poviem, že každé výročie je takým významným medzníkom,
kedy sa na chvíľku otvoria archívy a oprášia zažltnuté fotografie a spomína sa, ale potom sa aj želá. Ja teda Slovakia Ringu želám, aby sa nebáli prekonávať prekážky a aby boli vytrvalí, lebo sa hovorí, že aj keby neboli americkí astronauti vytrvalí, tak možno do dnešného dňa by ľudská noha nevstúpila na mesiac. Takže ja im prajem veľa entuziazmu, vytrvalosti a odvahy. Súčasťou oslav bol aj krst očakávanej knižnej publikácie, ktorá mapuje práve 15 rokov histórie okruhu a načrtáva aj očakávaný ďalší vývoj a smerovanie okruhu. Krstnými otcami publikácie sa stali prezidenti oboch inštitúcií FIA a SAMŠ, Mohamed Ben Sulájem a Dušan Koblišek za účasti generálneho riaditeľa okruhu Pavla Čulíka.